som tuším 8 rokov. Neviem. To si musím vyrátať. Prosím ťa, rátaj. 4-5 rokov. A koľko máš rokov? V septembri budem mať 9. No vlastne v škole nám dali taký leták a ja som sem pešiel na výber. Odpovedá. Nechápem. Trénujeme 3 až 4 krát do týždňa a ešte cez víkendy máme zápasy alebo turnaje. Neviem nič. To, že sa môžem učiť nové kľúčky a že sa môžem hrať aj s kamošmi. Kľúčky. Je to dobrá hra. A tak ďalej. Neymara. Messiho a slovenského sama Slovaka. Lionel Messi a Barcelona. Weiss a Vitek.